No, takže momentálne idem ako spolujazdec. Ideme ako do obchodu a ideme nakúpiť nejaké potraviny. Takže budete vidieť v podstate nejaký nákup. Budú tam asi aj nejaké iné veci, čo nepatria do štandardného jedálnička, ale samozrejme k tomu všetko náležite poviem, čo treba povedať. Prešiel ďalší týždeň, minulý týždeň sme v podstate navýšili, alebo 2 týždne dozadu, ak sme začali v podstate normálne cvičiť, a nie po korone, ale myslím tak cieľene pokračovať prípravu, tak jak som aj znížil sacharidy, tak sme navýšili aj nejaké veci a tedy som mal váhu 122,5 kg. Vážil som sa tento týždeň, myslím to bol útorok alebo streda, a váhu som mal 126,7 alebo tak nejako ráno na lačno kvázi, takže nebolo to úplne, že po 10 hodinách hladovania, ale bolo to kvázi na lačno, takže váha mi stúpla, čo je fajn. Na kvalite sa to nepodpísalo, to neznamená teda, že som pribral blbosti, ale za efekt, čo som očakával od toho, to, že mi porastie váha vďaka tým zmenám v protokoloch, je akože pozitívne určite. Teraz ďalší plán, čo sa týka ďalších vecí, tak neviem, akým spôsobom sa to bude ďalej uberať, ale nie je ani podstatná váha, ale skôr, aby som momentálne, jak som prešiel na stravovanie sa vo forme rýb, lebo meso mi začalo robiť tráviace problémy, tak sme trošku zredukovali príjem mesa. Ešte to je strašná cesta. Môžete mať aj stabilizátor obrazu, lebo je to roztrasené. Možno to je chyba. Takže vynechal som v podstate mäso, prešiel som na poväčšine na ryby. Tilápia, halibut, losos. Mäso dávam nie každý deň, občas keď na ňo mám chuť, alebo či sa pokazí alebo nepokazí. Ale neviem toľko mäsa. Predtým sme jedli nejaké kilo niečo mäso. A teraz, jak som prešiel kvázi na ryby, tak aj porcie sa zmenšili. Zmenšili sa hlavne kvôli tomu, že môj organizmus, jak som si prešiel niekoľkými prípravami, aj pri spolupráci s Maurom Sasim chvíľu, aj pri spolupráci s španielským, jak sa volá ten Španiel? Emilio. Emilio Martinez. Rodriguez Martinez. Tak on mi tiež v podstate dokázal fakt, že môj organizmus není náchylný alebo nepotrebuje toľko bielkovín na udržanie svalovej hmoty. Skôr tam išlo o zhodenie nadbytočných kilogramov, ktoré neboli potrebné. Takže terajším cieľom je skôr vyselektovať také tie nepotrebné potraviny, znížiť príjem nepotrebných bielkovín, ktoré sú prebytkom a zbytočne mi zaťažujú trávenie. To znamená, nadbytok bielkovín potom môže spôsobovať negatíva práve v zmysle plynatosti, nadúvania a zväčšovania práve brúšnej steny, čo je veľmi, no hlavne pre mňa nie je moc dobré, pretože sami dobre viete, že minulý rok som s tým mal problém a potom som bol v meritku rozhodcov, stále si sledovali to brucho. Takže stále na čom pracovať a hlavne pri znížení bielkovín tam vzniká priestor na dodatočné dobré dotrávenie a eliminovanie hlavne tohto faktoru. Takže nie je vždy na škodu napčúvať telo a zariadiť si stravovací protokol podľa toho, čo vaše telo potrebuje, nie podľa toho, čo píšu v papieroch. Takže preto aj špecificky treba pristupovať ku klientele a vypočuť si ich potreby a nielen silou, mocou tlačiť ako tréner stále ten istý monotónny režim pre každého, že musí jesť, ja neviem, 300 gramov bielkovín a podobne.
Nie je to potrebné. Nie je to potrebné, pretože pokiaľ jete aj dostatočné množstvo tukov v diete a máte dostatočné množstvo zdravých sacharidov, nie je vôbec absolútne nutné pchať tam extra bielkoviny. Áno, samozrejme, keď dochádza k záveru prípravy a máte málo sacharidov a tukov hlavne, ktoré znižujete na minimum posledných týždňoch, tak je jasné, že tie kalórie z niečoho vykryť musíte. Ale pokiaľ tých makroživín tam je dostatočné množstvo, je blbosť to tam tlačiť silou mocou a potom sa stále cítite zdutý, spuchnutý a proste sa to podpíše na tej brúšnej stene, ktorá sa vždy dá dobre riešiť a nemusíte mať furt brucho a kotel. Takže tak. Panici majú kostko a neviem, aké obchody, my máme Tesco. Shopping. Takže odhadovaná cena nákupu si myslím bude cez 100 euro, lebo určite ste si všimli, že ceny narástli. Skupuje sladkosti. Ja zrozumiem. Asi prichytený pri Číne. Takže, áno, jej kolega. Ja nemám kolegov, ja som samostatná jednotka. Takže, dosť prudko vstúpli ceny, ste si mohli všimnúť, keď chodíte nakúpať často, že za nákup, ktorý ste bežne dávali nejakých 70, no ja to úplne prirovnám k Anglicku. Tam, čo sme kupovali za 80 libier, bolo možno tu za 60 alebo 55, a sme teraz úplne na tom istom na Slovensku. Inflácia brutálne narásla, čo chceme v DM-ke. Tie veci, domičky a vás tu kúpime tu, dobre? A keby tam náhodou... No tak ešte ideme do DM-ky a kúpime nejaké hovadinky, to nemusíte vidieť. Nepodstatné. Pri výbere proteínových tyčiniek, to chcem byť. Treba dávať hlavne pozor na zloženie jednotlivých súrovín, ktoré sa nachádzajú v tyčinkách. Lebo si treba uvedomiť, že tyčiniek tu máte vždy kvantum na trhu, ale je veľmi málo tyčiniek, ktoré spĺňajú také parametre, ktoré by ste, kde by ste si mohli voliť tyčinku, ktorú môžete konzumovať. Lebo ja hovorím, že väčšina tyčiniek sú hlavne zdle preto, lebo aj keď nemajú cukry, že sú bez cukru, tak sú sprevádzané palmovým tukom a nezdravým formami tukov. Takže aj na to treba dávať pozor, nielen na to, či majú sacharidy alebo nemajú. Toto je nejaká 20 tyčinka. A keď si pozrieme, tak napríklad tu palmový olej je. Zo všetkých tyčiniek, ktoré ja preferujem asi najviac, alebo pri jej výbere nespravíte žiadnu chybu, či už ste v diete alebo nie ste, Zero Barky od Biotechu. Asi najlepšia varianta, ktorú môžete voliť, lebo tam máte v podstate len kokosový olej, bielkovinu a bodka. Takže tak, ale v rámci voľného dňa kľudne aj takúto DM-kovú. Vybereme si, toto nie DM-ková. 20 Blueberry White Choco a tuto som nemal Jota. Zobereme Lemon Curd. Takže dve a stačí, lebo za dve tyčinky dáte 5 eur. Len taký fukot. Takže toľko k tyčinkám. Samozrejme kurácie prsia nemôžu chýbať. Tieto vyzerajú strašne zle. Obrastené tukom, akože katastrofa, takéto cecky som ešte nevidel. Ale tak možno budú. Dobre. No kurácie mäso, hlavný zdroj bielkovín, živočíšneho pôvodu. Asi myslím, mala by mať miesto v každom jedálničku. Lebo na základe živočíšnych bielkovín dokážete budovať kvalitnú solovú hmotu. Nedostatok bielkovín spôsobuje degradáciu buniek a úbytok solovej hmoty aktívnej. Čiže strava založená na rastlinnom pôvode určite není kľúčom k tomu, aby ste mali zdravé telo a aj zdravý vzhľad, pretože rastlinná strava odjakživa nebola stávaná preto, aby ste na nej budovali svaly. Je to v podstate výdobytok dnešnej doby a hľadať si zámienku, prečo nie jesť
živočíšne bielkoviny, lebo chránime zvieratka a neviem čo, proste sú zvieratá, ktoré sú chované k zabíjaniu na jedlo a sú zvieratá, ktoré sú chránené, nie sú chované alebo nie sú na zabíjanie na jedlo, takže asi tak toľko k tomu. Takže mäso určite áno, ale my toto určite nezobereme. Ďalšia vec, ktorá patrí môjmu jedáničke, ryžová kaša. Veľa ľudí sa ma pýta, že ktorá, alebo kde ju majú kúpiť. Takže ako vidíte, je to detské oddelenie v obchode. A sú to detské kaše, a konkrétne je to nemliečná rýžová, bez pridaného cukru. Ako sa to zarába? Je to bez cukru, zalieť to horúco vodou, dosladíte si to čím chcete. Úplne jednoduchá príprava. A spĺňa to doplňanie pomalých sacharidov. A veľkou výhodou je to, že neobsahuje to veľa vlákniny, rýchlo sa to trávi, čiže je to vhodné aj pred tréningom, aj po tréningu. Alebo vo všeobecnosti veľa ľudí neoprednostňuje konzumáciu sacharidov, ktoré istým spôsobom môžu robiť problémy danému človeku, niekoho je to rýžov, niekoho zemiaky. Takže rýžová kaša je z tohto hľadiska nenáročná na trávenie, takže určite pohode áno. Ďalšia. Nedeľa. Jednak výhodou bobulovitých plodov je nízky obsah sacharidov, čiže nízka koncentrácia energie v období konzumácie. To znamená, že sú ideálnou variantou jednak do diety, v prípade, že človek chce konzumovať nejaké ovoci, ale samozrejme mimo toho, okrem toho, netreba opomenúť fakt, že sú plné antioxidantov, ktoré sú výraznými bojovníkmi proti oxidačnému stresu, ktorý poškodzuje náš organizmus. Samozrejme minerály, vitamíny, to je úplný základ, ktorý sa v týchto surovinách nachádza. Ale výraznou výhodou jahôd je najnižší pomer kalórií na 100 gramovú porciu oproti iným druhom bobulovitých plodov a ovocia. To znamená, že keď to mám povedať v číslach, tak myslím, že jahody majú len nejakých 5 gramov sacharidov na 100 gramov. Čiže pomerne dáte do seba nejaké to ovocie, ale je to mizivé percento celkovo príjmu energie. Takže jahody taktiež patria, alebo iné bobulovité plody taktiež patria v súčasnosti do môjho stravovacieho režimu. Čiže sme zobrali jahoda. Čo sa týka ani nie tak mliečných výrobkov, ale skôr jogurtov, ktoré si dávam, buď si z nich robím nejakú prílohu ako na meso, alebo ich jem len tak v podstate. Ja používam biele jogurty ako spôsob zahnania hladu. Keď už v podstate bielkovinu nemôžem, tak jogurt je v podstate, má nízky obsah kalórií, neobsahuje v podstate cukry, lebo ja si volím prevažne tento typ. My volíme klasický nízkotučný biely, ktorý dávam aj klientom. Je to v podstate vec, ktorá vám hlad zaženie, môžete zmiešať ideálne kľudne s proteínom, aby dostal nejakú chuť. Taktiež sa dá využiť nám rôzno iných spôsobov. Ľúbim aj tento, lebo je sladený, ale sukralózou. A ja som si ho po väčšine dával ako prílohu k gulkám. Namáčal som si do toho gulky, keďže džem
nemôžete, lebo obsahuje cukry, málo kedy nájdete normálny džem. Ale počiaľ to splní, no. Nehovorím, že to musíte jesť, ale je to dobrá vec, keď to zmiešate s proteínom. Je to jednoduché jedlo, hlavne pre ľudí, ktorí chudno nemôžu príjmať veľké množstvo kalórií. Ako napríklad ženy. Ženám to dávam pravidelne do jedálničkov, nesťažujú sa. Viete si dať do toho bobulovité ovocie. Ja to využívam hlavne ako niečo navyše, čo mi neuškodí a je to vlastne, vymyká sa to tej norme, ktorú konzumujem a je to niečo iné ako meso. Takže je to kvázi, by som to nazval, taká chuťovka. No samozrejme, ešte jogobelky, knúči bez cukru sú rôzne príchute, konkrétne 4. Taktiež dobrá vec do diety. Ale hlavne to ocenujú ženy. Povedzme meso. Asi najviac, prečo ja preferujem hovädzie meso. Nedá sa porovnať jednak s kuracím, ani čo sa týka schopnosti svalov reagovať na príjem bielkoviny z daného druhu, potravy, pretože treba si uvedomiť, že kuracie prsia sú dotované umelo, aby rásla tá kura. A hovädzie meso je úplne na inom princípe robené. Stíha sa dobytok normálne chovať, takže aj to meso je kvalitnejšie a samozrejme je drahšie, ale keď si porovnám prírastky z kuracieho mesa alebo celkovo, ako to telo vyzerá kuracie hovädzie, tak sa to nedá porovnávať. A ja osobne si hovädzie robím na kocky, sa to varí. Nerobím si stejky, lebo stejky si väčšinou neviem robiť, ani nevyhovuje tá žuvačkovosť, takže je to na vás, ale odporúčam meso dať vždy do pácu, aspoň na nejaké obdobie, aby trošku zmeklo, skrehlo a potom bude aj lepšie. Už teraz ide. No, takže máme tu ďalšie jedlo, keďže je nedeľa. Ako isto viete, tí, ktorí neviete, tak teraz si sa dozvedení. Ako som spomínal pred chvíľou, tak v podstate sa snažím doplňať kalórie zdravým spôsobom. Nie nejaká pizza, hot dog a neviem čo. Tak akože, že dala mi Karolína na tanier. Ale že brutálne syr. Nemôžem. Vidíte? A ona potom, že neskudovci a teraz je to také. A ona sama mi to ničí celé. Takže, ale to si nevšímajte. Rozdiel medzi, to je tak na porovnanie, to máte, že rovnaký počet kalórií v dvoch rozdielných jedlách. Dva plátky syra a kebab. Ale nie, ojebávam. Takže máme tu kebab kurací, v pita chlebe. Kvantum zeleniny, je tam nejakých 400 gramov mesa, že vraj. Áno? Ježiš, tak to musím zjesť na dva razy. Alebo 3, nie, tuším, že 300. Alebo 300, neviem. 300 a žemle, 250. A máme tu zeleninu a pita chleba. Čiže v podstate sacharidy čerpám z pity. Tortily. No to nie je tortila. A ku bielkoviny sú z mesa, trošku iná forma mesa, ako bežne konzumujeme. A zelenina samozrejme zlepšenie trávenia. Samozrejme nezabúdajte piť aj počas dňa, aj po jedle, aby sa v tom žalúdku, ono sa hovorí, že po jedle by ste hneď piť nemali, lebo sa naredí na tráviace šťavy, ale ja si skôr myslím, že keď tá tekutina tam bude, tak sa to bude tráviť lepšie, pretože tam nie je suché prostredie. Sami dobre viete, že pokiaľ není v organizme dostatočné množstvo tekutín, tak sa trpí, či už výkon alebo všeobecné strávenie, všetky procesy tela sa spomalujú, takže voda úzko súvisí s trávením. Samozrejme, nezabudám si dávať počas každého jedla tabletky na trávenie, lebo príjma väčšie množstvo bielkovín a väčšie množstvo jedla, ale vždy sa snažím aj v tom refide alebo voľnom dni kvázi dodržiavať kalorický príjem do nejakej rozumnej miery. Takže nie, aby som, že cez týždeň pálil kalórie, bol v deficite a potom ste schopní potom to dožrať všetko v nedeľu.
a v podstate potom sa nikam nehýbete, lebo vždy sa ten spálené množstvo kalórií opäť vráti naspäť, takže ono ten refeed alebo cheat meal, čo máte vy, není odmena, ale ste úplne znegovali všetky veci alebo prácu, ktorú ste robili počas toho týždňa. Takže idem dať dole toto čudo oválneho tvaru a idem ďalej pokračovať. Samozrejme, na každej časti jedla musia byť vlasy. Musia byť čierne vlasy alebo biele chlpy. Vlasy mám na shakery fluff, vlasy mám zaseknuté v závere tejto flaši. Vlasy nájdem v boxerkách, v slipoch, na záchode. Všade sú vlasy. Takže ak si myslíte, že život so ženou, pokiaľ ste sami, je perfektná vec, nie. Celý život so ženou sa bude točiť okolo vlasov. Vlasy budú všade. A ešte aj keď vy budete mať vlasy, tak to bude úplne prdeli. Budete vlasatý. Dobre, tačilo.